Tykina s novým dizajnom je ideálna na osvetlenie blízkeho okolia v tábore, na chate či v stane. Malá veľkosť a široký kužel sú výborné pre každodenné použitie. Lampa má v prednej časti jednu diódu s dvoma módmi svietenia, aby bolo možné svetlo regulovať podľa potreby. Silnejší režim dosahuje výkon 80 lumenov s dosvitom 35 metrov a výdržou 120 hodín. Slabší už len 20 lumenov s dosvitom 20 metrov, ale výdržou až 180 hodín. Dá sa povedať, že dizajnovo sa lampa vracia k minulým rokom, minimálne čo sa týka priesvitných plastových častí. Na vrchnej strane je umiestnený prepínač a za ním, po odklopení, môžeme vidieť priestor na 3 trojáčkové batérie. Keďže ale tento priestor ani ostatné časti nie sú veľmi dobre izolované, čelová lampa má iba ochranný faktor IPX4, čo je len mierna ochrana proti vode. Problémy môžu nastať už pri silnejšom daždi. Ako tento produkt používať? Lampa sa zapne stlačením tlačidla a rovnako pokračujeme aj pri prechádzaní medzi jednotlivými módmi. Prvý v poradí je slabšie svietiaci režim, druhý poskytne plnú svietivosť diody. Po treťom stlačení tlačidla sa lampa vypne. Rekapitulácia. Ide síce o jednu z najslabších a pomerne jednoduchých čelových lamp od Petzlu, ale aj tak má dostatočný výkon a veľkú výdrž, čo je dobrá vlastnosť. Je určená nenáročnému používateľovi, to je podmienené aj jednoduchým ovládaním. Navyše sa vrátili niektoré prvky dizajnu z predchádzajúcich rokov. Dúfame, že sa vám tento produkt páči. Pokiaľ sa vám páčilo aj video, môžete ho ohodnotiť lajkom a pre stály prísun ďalšieho obsahu nám môžete dať odber. Ak si chcete produkt pozrieť na našom e-shope, v popise videa nájdete odkaz.